si svoju pozornosť. Maximálne traja ľudia. Keď to robíte, nesnažte sa to robiť v prednej časti javiska. Chcete byť uprostred chaosu, chcete byť uprostred diania. Hej? Vizuálne to vyzerá lepšie, než keď ste pred tými ľuďmi. Hej? Toto všetko sa stupňuje. Udržujete to tempo. Celé to musíte robiť. Vidíte to pred. Keď ste v rade na konci, nebojte sa toho. Hej. Predstavte si, že tlačíte nejakú obrovskú ťažkú stenu. Continue from the same place where we left off, from the opening of the box, and we'll continue with the yarn following the lights. Svetlo sa rozsvieti a skús trošičku rýchlejšie ísť než pomalým krokom. Môžeme to vidieť teraz? Can I see Yaro breaking out of the gestures? Yeah. And lights opening? I'll just give him a note that's slightly different. And... Sorry, I got jumpy then. Okay, let's do it one more time. Yeah, can I see one where you turn? Yes, I think this is it. Yeah? Okay, let's go to the opening of the box. Mm-hmm.
z vás sedia v hlavne, som povedal. Koľko vás bolo? 8? Hej. Ja. Môže to možno voliť? Potrebujeme miesta. Toto je voľné.